Ahojte, už viete, ako idete tráviť toto leto? Lebo ja budem v detských táboroch v Žrebčine Motešice a v jazdskom areáli Čierna Voda. Takže sa na vás teším, tu vám dávam ešte celý postup, ako sa môžete prihlásiť. Skočte na web www.furiozo.sk, rozkliknite si kolónku detské tábory, tam si vyberáte, či chcete ísť do Motešic alebo do Čiernej Vody, ktorý turnus a všetky potrebné informácie vyplníte. My sa vám ozveme. Pre viac informácií tu máte telefónne číslo a e-mail, na ktorý môžete napísať. Ahojte, teším sa na vás. Ahojte, vítam vás v novom videu. Ideme na to, dneska je Klačianska Podkova. Chcela by som povedať, že po roku, ale nebola by to pravda, pretože minulý rok bola na jeseň a teraz je na jar. A tento rok sa ideme s Elis zúčastniť aj disciplíny, ktorá sa nazýva Jazde za kôň. Pozostáva z prvej časti, ktorá je práca zo zeme, a z druhej časti, ktorá je práca zo sedla. Tá práca zo sedla bude taká minimalistická, budú tam dve kolieska len v kruhovke, krok plus cval, ale práca zo zeme to bude asi horšie. Napríklad tento igelit, ten sme si nacvičovali, ale to som vám netočila, lebo chcelo to 100% sústredenie, ale podarilo sa nám to po 3 dňoch. Ho dávala už nosom na bok, no ale uvidíme tam. Lebo Lenka sa posnažila, Mahutová, a to vyzdobila, všelijaké stužky tam vejú. Máme ale trošku časovú tieseň, takže ideme zaliať žrádlo, ideme umyť Elis, Elis sa naje, potom dáme Axelovi jesť, naložíme Elis a ideme. Chceme Elis umyť, aby sa krásne leskla. No včera sa spotila a včera som ju už po jazdení neumývala. Nehala som to všetko na dnes, lebo ona by si v noci aj tak lahla. Elis, ty ide za chvíľu súťažiť. Čo si dala za polievku? Lebo to nenabopnala ešte. Úplne. Ideme dať lesk a repelent. Ale ona sa už leskne aj tak, ako sme ju osprchovali. Aha. Dobre živená. Radšej viac ako menej. To nešlo do očí. Repelent. Taký najsilnejší asi, aký je. Dáme jej trochu aj na uši. Dobre, aj do druhého ucha. Nech ani tam nejdu. Dobre. Opečené. Ešte dáme trošku. Zvedaví, ako budete súťažiť. V disciplíne, sačky. Sme sa na tú, počkaj, ešte dám viac. Sme sa na tú dobrú disciplínu prihlásili. Necháme trošku uschnúť a dáme lesk. Ideme dať teraz taký finish lesk, aby sa krásne leskla. To aj vonia. Teraz ideme do akcie. Baron ide prvý. Baron sa ide prvý naložiť, zavrieme kufor, bude tam. Potom dáme Axelovi žrať, aby nebol v strese, toho upokojí. A potom dáme Elis do vozíku. Ozveme sa vám z auta. Iško. Čo je? Prestaň. A few minutes later. Cestujeme. Neviem, čo tu mám za účes, ale si to vôbec nevšímajte, čo mám na hlave. Ukážem vám, ako pozorujem Elis. Je to tu, prevážame živého tvora. Počujem ako cupka. A ja. Je to ťažšie, keď ťaháš aj Elis ako prázdny vozík? Cítiť, či nie? Ja idem tak pomaly, že si to neuvedomujem. Mám také obavy, že aby som to nespackal. No, ježiš, kebyže tam spadne, tak musíme hasiča volať, aby ju vyproštili. A to, že Barona prepravuješ, to sa nebojíš? Ja aj som zabudol. No, a odvážime ju, som zvedavá, koľko Elis váži. Dobre, ozveme sa vám, keď ju vyložíme. Ideme zatiaľ sa sústrediť na jazdu. Naša premiéra. Dobre sme to zmanéžovali, pretože Axel dostal žrať a vlastne kým my sme Elis naložili a zavreli sme bránu, tak on stále o tom nevedel, že sme preč. Takže aj on predišiel stresu, aj my, aj Elis. A nešiel s nami preto, pretože
mám ohradu len 4x4. Jednoducho bolo by to veľa 2 kone brať takto na prvýkrát, keď ideme vozíkom sami. A som rada, že sme zvládli vlastne Elis naložiť. Neviem si predstaviť, že by sme nakladali ešte axle. To je proste obrovská zodpovednosť, keď nemáme ešte tú prax, tak si to netrúfame. Axel nebude chcieť ísť a potom Elis tam začne vyvádzať a neviem ako my dva. No radšej, proste už toto bolo také, že sme to zvládli len tak. Čiže možno keď budeme mať väčšiu prax a budú obidvaja natrénovaní, tak možno, že o rok zoberieme aj Axela, ale zatiaľ sme sa na to necítili. To by bolo k tomu treba ešte ďalších 2 ľudí, podľa mňa. Najskôr otvoríme okno. Dobre. Poiska. Dohora potiahni ten gombík. Máš? Dobre. Poď. Pomaličky. Poď. Čuruk. Pomaličky. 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 Tak je hodná. Krás. Kde si sa to ocitla? Ako pozerá. Krásna. Áno, ohnivý drak prišiel. Elis vystúpia. Pozor preď. Tak. Kde si to ty prišla? Čaute. Ahojte. Žirafa vysoká. Mne sa páči ten poník. Elis, toto ti tu ešte dám. A idem porušiť toto. To nemôžeš. Na Kľačiansku podkovu sme prišli o 8:30. Všetci si postupne vybaľovali stánky, takto nás prišla pozdraviť Lenka s Gastonom. Eli sme zavreli do jej ohrádky, ktorú mala nachystanú, zároveň sme jej tam dali aj kýbel s vodou a sieťku so senom. Vedľa nás boli poníky, na ktorých sa mohli deti povoziť a rozkladali tam aj skákací hrad. Ešte aby som nezabudla, tak aj kolotoče a kúsok od nás bolo maľovanie na tvár. Čiže dá sa povedať, že sme sa nachádzali v takom epicentre detského sveta. Za našim stánkom bolo parkovisko pre furmanov, ktorí tam mali zaparkované svoje prepravníky pre kone, takže mali možnosť si pozrieť prístrešok pre kone z každej strany. Pre všetkých farmárov, furmanov, ale aj podnikateľov mám skvelý tip. S mojím kódom DOMY5 máte 5% zľavu na všetky druhy plachtových hal a prístrežkov od firmy Hagro, ktorú som vybavila pre mojich verných sledovateľov. Nech sa páči! Bože, ideme Elis teraz ukázať dráhu, na ktorej predvedie svoju odvážnosť. Poď. Poď, neboj sa. Igelit. Takto pôjde, Elise. Budú ti ľudia fandiť. Týchto dvoch poznáš, teda minimálne jedného. Vhodná. Neboj sa. Už vstúpila na to jedným kopítkom. Poď. No poď. Výborne. Poď. Ty si šikovná. Hodná. Stoj. Kráčam. To popiera prírodu. Cúvam. Hodná. Celkom myslel som, že to bude horšie. Musíme ešte obrať. Dobrá. A takto predok. A vie aj obraz. Ešte skúsime slalom. Toto poznáš, to sú naše.
Poď. Poďme. Tak je šikovné, dievčatko. Až zo sedla možno. Celkom dobre zatiaľ. Ideme nájsť Lenku Bizikovú, nech si odfajtneme tú veterinárnu onu a nasedláme asi. Ideme teraz za Lenkou, ideme jej ukázať, že má všetky očkovania, keď ich robila Lenka. Tak ale je to taký administratívny krok. A chcela by som ju aj odvážiť. Musíme ísť na... Poďme na bok. Máme toto. Baron na bok. Stoj. Poď, ideme. Ja mám takého tenkého. Všetci pozerajú, že čo to je za ťaža. To je furiózne. Ty deň, poď. Aby tie školásky vám chutili, sú šťavnaté, budete mať nebíčko v papulke. Poď. Takže nech sa páči, naozaj máte Nádherné. pripravené, neobíďte to. Koľko? Stihli ste? Koľko? 533, to vážne? To riadne? Ty si taká ťažká. Ja si to potom popozerám, lebo ideme súťažiť. Ja ti to odložím, hej? Áno, odlož. Taký veľký skok. Ďakujem. To niekedy možno bude. To dneska takto bude vypadať, lenže bez skoku. Či ho potrebujete vklbať do huby, teraz nakúsať. Dobre, obrat. Na jednu stranu. Oproti. Ako prekrížuje predné nožky. Vešak. Ešte, Tu sme v jazdeckej časti, áno. Si ho rozpumpujem. Poďme. Juklus. Výborne. A neškareť sa. Pracuj. Tak. Zmeníme smer. A na druhú. Tak. Videli ste, nahla som sa na stranu, aby vlastne išla Ritka preč, hlava ku mne. A teraz to spravíme tak, že zastavím predok a pošlem takto na druhú stranu. To je vončo. Nemusíte ísť naspäť, ale ja sa idem teraz vrátiť. Dážnik, hej. Ako váš koník reaguje na dážnik? V pohode rovno a slalomujem. Tebe som nejaký malý slalom, my sme si to ani neskúšali, ty si dlhý na tento krátky slalom. Ale vaše jazdecké koničky sú podstatne kratšie. Čihy, hio, hota, pešak.
Natočím vám, aká je vysoká účasť. Jozef Repka a Akbar, nech sa páči. Krokom, zastaviť klusom. Do kroku, do nadsúvačku, do klusu, do chomuta. OK? Dobre, krásny ste. Tak. Je nejaký nabudený tento Akbarko. To je všetko nové, pravda? Dobre, môžeš ísť do chomuta. Potichučku hudbičku poprosíme, tak on si ho pekne ukľudní. Teraz sa skľudníme. Je veľmi dôležité, ako pán furman reaguje na svojho konička. Vy už viete, milí diváci, akú to má postupnosť, že áno. Počkaj, pani manželka, idem si zobrať mikrofón, troška ťa vyspovedám. Že no s Bohom, nie no s Bohom, no s mikrofónom. No, takže povedz nám, čo teraz vidíme? Je to tvoj pán manžel a Akbar. Akbar má koľko rokov? 6. A je to žrebec Valach? Žrebec. Je to aké plemeno? Poľský chladnokrvník. A pracujú spolu v lese? Áno. Takže sú to vlastne ako naozaj furmani, ktorí sa týmto živia. I ten koník, i ten pohonič, áno? Áno. No skvelé, takže naozaj, milé publikum, pekne reaguje. A odkiaľ ste k nám prišli, ešte to mi povedzte? Zo Železnej Breznice. Koľko je to odtiaľto? Skoro 90 km. Tak, a v kľude, pozrite sa, to budete mať krásne fotečky, dámy a páni. Pán Repka úplne v kľude, o nič nejde. Ak potrebuješ si ho potiahnuť vpredu, ty ho vyšleš dopredu a potom ho hneď sekneš. Teraz si môžete vychutnať nástup všetkých zúčastnených koní. Celkovo sa zúčastnilo 16 jazdeckých dvojíc a 16 furmanských dvojíc. Jazdecké zastúpenie bolo rôznorodé. Mohli ste vidieť westernových jazdcov aj anglických. Každý z týchto štýlov má vlastný dress code a inú výstroj. Hlavný rozdiel medzi anglickým a westernovým štýlom je v pôvode, výstroji, sede jazdca a účele jazdenia. Anglický štýl vznikol v Európe a používa sa hlavne v športových disciplínach ako parkour, drezúra a všestranná spôsobilosť. Typické znaky pre tento štýl sú menšie, ľahšie sedlo, kratšie strmene, jazdec sedí v spriamene a má korektný set, dôraz je na presnosť, rovnováhu a eleganciu. Takisto aj oblečenie sa líši. Na preteky sa nosia biele rajtky, vysoké jazdecké čižmy, sako a prilba. Westernový štýl pochádza z Ameriky a vznikol pri práci koubojov s dobytkom. Používa sa v disciplínach ako napríklad barrel racing, reining, cutting a tak ďalej. Presne tieto všetky disciplíny westernové nepoznám, pretože ja sama sa venujem anglickému štýlu. Sedlo je väčšie, ťažšie, sed je uvoľnenejší a často jazdci používajú jednu ruku na jazdenie. Jazdia v džínsoch, koubojských čižmách, s klobúkom, košelou. Furmani mali pekne vystrojené koníky. To je však už úplne iná kapitola. Mojej dcery Lenky Mahutovej. Srdečne vás všetkých tu vítame. Sme veľmi radi, že toto počasie vyšlo takto, že si to môžete užívať túto v krásnom prostredí pod Magurou v turčianskych Kľačanoch. Slovo vám na úvod povie aj hlavný sponzor týchto pretekov alebo súťaže, bez ktorého by sa nám to veľmi, veľmi ťažko dávalo do takého stavu, ako to je. Ja myslím, že to je celé. Prajem všetkým divákom príjemnú zábavu, deťom peknú sobotu. Počasie sme s Lenkou objednali. Keby nebolo Lenky a Jarka, tak asi ťažko táto akcia samostatne existuje, takže všetkým prajem príjemnú sobotu, pekný zážitok a všetkým zúčastneným prajem veľa zdravia a vidíme sa na 20. ročníku Kľačianskej podkovy, čiže my už s Lenkou dneska pracujeme, čo a ako budeme robiť budúci rok. Pekný deň prajem. Dámy a páni, potlesk pre tohto človečika, ktorý má naozaj kone v srdiečku. Viete, čo sa dialo? Ja som ešte vôbec nevedela, že bude Kľačianska podkova. Že Zdenko je ten človečik, ktorý ma drží pri živote týmto.
Lucky a po fúrmanskej osinok, kto môže ísť na trať? Obrad doprava. Choď poza tie kocky a dopredu. Prišiel náš čas. Alice bola predtým veľmi nervózna. Vo svojej ohradke sa prechádzala do koliečka a hrabala. Musela som mu niekoľkokrát vytiahnuť, aby sa upokojila. Súťažiť sme išli 15. v poradí. V kroku, teraz si zacúvaj, zastav, zacúvaj. Výborne. A teraz do klusu. A do obratu. Výborne, na druhú stranu. Skúsime. Sama si povedz, že či pôjdeš ďalej. Ak pôjdeš ďalej, tak ideš na lonžku. Výborne. A vyšli na kruh. Sprav obraty. Áno. Dobre. A prepáč, teraz sprav vlastne tú zmenu smeru, tak som to myslela, zmenu smeru. Dobre, potom tu máme Lenočka, rozhodkyňa zodpovednosť, však áno, hrubná zodpovednosť. To znamená, že sa Dominka budeš dívať rovno a kôň ťa obklúše. Výborne, toto ide najlepšie. Dobre, a teraz pôjdeme vonku na igelit a na slalom. Áno. Takže ideme von z kruhovky. Pekne. Dominka, a teraz na slalom. A pozor, dážnik. Výborne. Až tak. Elinka potom, že čuk. Dobre, a ideme do sedla. Vravela, že toto sedlo si musela dať rozšíriť, že naozaj sedlár mal čo robiť, aby vlastne prispôsobil koníkovi Alice to sedlo. Ako som vravela, to proste musí sadnúť. Pasáž so sedlaním si teraz zrýchlíme, pretože kým som na ňu dala uzdečku, poprsák s martingalom a sedlo, tak nám to trošku trvalo. Ani vám nejdem hovoriť, že mi tu tancovala, pritom doma ju vôbec neuväzujem a stojí ako somárik. Vôbec som nečakala, že to práve v tomto bode zlyhá. Nech sa páči, Dominka môže ísť kľudne do sedla a do kruhovky. Čo táto Elinka ešte dneska vymyslí? Začal fúkať vietor. Začal fúkať vietor. Dobre. Je to rozený skokan. Super, je tam. A teraz poprosíme, áno, v kluse. Ak by sa ti podarilo aj troška nacválať, stačí polkruh. Áno. Veľmi pekné. Ďakujeme, toto bolo asi prvé nacválanie dnes v kruhu. Vidno, že Eli je proste naspídovaná. A ideme k zvončeku.
Tam je zvonček pri káčku a veľký potlesk pre Dominiku a Eli. Zídeš zo sedla. Môžeš aj zo sedla, môžeš aj zísť. Dominka je bojovníčka. Zhodnotila, áno, takže ešte raz veľký potlesk pre túto dvojicu. Domitot a Elis. Elis, si najlepšia. Trošku sa mi posunulo sedlo, idem si to doladiť. No, mám povedať nejaké moje pocity, tak tá nervozita tam bola citeľná. Veľmi. Aj vizuálne, aj výkonovo, aj vo všetkých smeroch. Môžeš prestať jesť, chytíš ju? A teraz jej chcem napraviť sedlo, lebo to bolo strašný stres aj pre mňa sedlať. Proste rýchlo pod tlakom, keď všetci na mňa pozerali a ja tu mám milión týchto remienkov. A možno by bolo lepšie si to zjednodušiť na budúce. Idem zhodnotiť náš výkon, musím ale kráčať. Bolo to veľmi temperamentné a bolo tam cítiť nervozitu. Bola to už situácia, ktorú som nevedela ovplyvniť, aj keď som sa veľmi snažila. Ale ráno, keď sme si to nacvičovali, tak to bolo v pohode. Len tým, že už je tu dlho, je tu stále viac ľudí, je tu stále väčší hluk, tak ona už nevie, čo so sebou. Nebolo to také zlé. Mohlo to byť horšie. Čakali sme, že do kruhovky napríklad ani nevojde. Nie? A vošla. Podarí. Ale chcela, takže nejdem a potom tam skočila. Neskáčte teraz, deti, neskáčte. Poď. Hodná. Vyšlo, je to super, tak akože aspoň to trénuje. A do kruhovky vošla. A zavreli ste bránku, či? Nie, ledva sme ju otvorili. To nevadí, aspoň pozbierate skúsenosti. Kľud. Ešte tak akože je tu strašne veľa žrebcov. Vieš, ono Tak aj z toho. robí, ako keby vieš tam. Večera vo vozíku. Papaj. Dobrá. Stojíme. Tak je dobrá. Ona sa už nebojí vysávaču. To mnoho lepšie ako na začiatku. A poprosím otočiť sa, aby mali zážitok aj z južnej strany. Otočka čelou. Vlastne opačne. Tak dobre. On má takého kľudného konia teraz, čo je? Áno, úžasný. Pozor na nohu. Je to v reálnom čase vytlačené z dnešného dňa. Fotka, hej? Fotka. Taký potlesk si od vás zaslúžia. Napísané od Elišky. Ďakujem. Ešte si odložím. Môžem? Pohodte. No, není vidno. Elis. Aha, už je ako somári. Únava. Tak takto mala aj súťažiť a nie vtedy. Číka na breznicu. Ruko a Spegas. Poďte chlapci. Je to Elis? Áno. Dominika, ty to potvrď. Áno, potvrdzujem. Leuška Štolerová, príď. Vratková Linda, príď. Vyzdvihla dušu jazdeckú. Poprosím pohár, dušu jazdeckú, ja si ho zoberiem. Jazdecká duša dňa, Kľačianska Podkova.
2026 patrí našej komu? Alžbetke! Aký máš pocit? Je to čo, prvýkrát? Prvýkrát. Takže ďakujem, že si prišla a verím, že sa budeme vidieť častejšie. Alžbetka Šelmejková a Shadow! Stelinku Martinčekovú, ktorá nám úžasne predviedla svojho staručkého, ale stále nádherného koníčka. Gratulujeme a ďakujeme, že si prišla! Medailu. Klobúčik dole, takto sa preberajú medaily. Pán tréner, ktorý si už odovzdával nejednú medailu, musíme to učiť, edukovať, že klobúčik sa dáva dole, aby sa tá medaila tam hodila. A kde máme Leuška? Poďme sem. Ja by som to zvládol aj cez klobúk. On by to zvládol aj cez klobúk. Ďakujeme veľmi pekne, že prišiel medzi nás tento nádherný. Nie. Takže maminke poďakujeme. A skúsi. Aha, medailu. Nie. On to nepotrebuje, on trénuje, to je základ. Miestečko, najkrajší vzťah s koňom získava Lenuška, ešte raz mi povedz. Lea Štolerová a Smigla, ruky hore! Vrabková, Linda a Bentley! Najpokojnejší kôň, ja som myslel, že získa to Elis, ale vyhrala to táto pani. Ale Elis bola v čestnom závese. Milí jazdci, spoločná fotka. Toto som presne vedel. Priatelia, tak toto je veľká škoda, lebo ten koník na tú silu mal, len teda postrojenie vydržení. Takže bohužiaľ, ale ďakujeme, obrovský potles, tento koníček má veľký potenciál. Pán Ivan Zápotočný, keď sa mu ešte povenuje. Nazad. Takže súčasne si môžete pozrieť. Jo! Eta! To čo je? Na mňa. Eta! Hop! Jo! Ide! Kuba! Volaj! Jo! Ešte! Hop! To čo je? Volaj. Jo! Hop! Eta! Jo! Kuba! Pekne, pozrite sa. Tio. Rejníček nádherný. To je výkon. To je nádherný výkon. Pochvál ho pre divákov. Šikulka, snaživka, neskutočná šikulka. To je hra, ale to je aj kúšť pána Furmana. Vlasto a Rej! To je už, z čoho sa mi dokázali dostať. On mu verí a on to pre ňo spraví. No milí priatelia, mám dojem, že nám to naberá na dramatičnosti. Nielen tým, že trošku furmani medzi sebou tam sa hecujú, ale aj na tej hmotnosti, ktorá sa postupne prikladá na jednotlivé sane. Každé jedno kolo, každý jeden ťah o vyraďovacej konfrontácii medzi koníkmi a aj furmanmi. Veľa záleží aj o tom, ako Lenka spomínala,
ako ten furman dokáže vplývať na toho koníka, to zvieratko, ako ho chápe. Ďakujeme, milé publikum. Toto v hore by si Eriček nerobil, chápeš? Tam si musíš skontrolovať všetko. Kľud, Eriček. Kľud, Eriček. Tak, super. Ukľudni si ho, veď je úžasný. Ďakujeme, milé publikum. Eriček, v hore si tiež kontroluješ drevo, ma neštví. Hej. Pekne zatiahol koníček. On má troška... Aha, už ho ani nepotrebuješ. Ty máš dobré kone. Výborné koníky. Eriček, pozri sa, komu to ide. Jurášek, nech sa páči. Už je to váha, už je to, dámy a páni, riadna váha, ktorá tam je naložená, ale pekne, pekne. Má aspoň do boku, že tú ochotu, tá ochota tam je. Pekný chlapček. Je to snaživý chlapček. Jurášek má 672 kg a už ťahá 1100, takže časomiera je spustená, takže záleží na Tomáškovi kľude. Tak, nepotrebuješ si ho pokaziť. Je to dobrý chlapček. Šikovný koník. Šikovný. Minúta. Minúta. Bočnica nám vypadla, chlapci. Dobre. Maminka povedala, klobúk sa asi zodvine. Velikánsky potlesk. Ďakujeme! Hľadáme langoša, našli sme kurence, ale to ja neviem. A ten pán má na hlave kurence. Jožko, No, dal si ho dole teraz. No, Už mu je teplo. Ida! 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 Oh! Čas? Minúta a pol. a pán poľovník, predseda poľovníckeho združenia, poďte sem ku mne, šup. 1600 kg majú. Poď pekne, Eriček, ide vám to krásne. S Hugom ste úžasní. Pozor! Nie moja chyba. Odrgate kod z druhej strany si rybaty sa nevysypali. Sánky potrebujeme. Stopnite čas. Hej, nestopnite. Sánky. Pomaličky, neškod, lebo ti padne v náklad. Počúvaj, myslíš si, že tam vezeš kryštál, hej? Buď taký láskavý. Nebohuj mi tu. Ida! Ida! Eta! Ešte pol minúty.
Úžasné zvieratko. Bacha. Áno, obrovský potles! Erik a Hugo! To je krásne. Pozrite sa. Kocky sa pomaly ani nehli. Rein, pán poľovník, toto je koník Rein, povedz. Rein, áno, to je on. Vidím, že to je tvoj favorit. Rein, áno. Šikulky ste. Dobre. Šikulky ste, šikulky. Minútku máš. Je to obrovská váha, dámy a pani. 1400 kg, toto suchu. Naozaj to dre a koníček Rein má len 751 kg. Stačí! Ako? Ty povieš, poď. Ešte máš čas. Jaj, padne to, aha. Juchu, chalani, stop. Poďte zatlačiť. Čas, zastavte. To nedáte, čo, či? Poďte, veď pobehni. Kočič, čo toto zvieratko robí? Vlastík, neskutočné, Vlastík. Počkaj, môžeme pristaviť čas? Pristavíme ti čas. Dobre. Počkaj, ešte chvíľku, lebo to padne a budeš musieť opakovať. No tak vážení priatelia, milí hostia, trošku sa ospravedlňujeme za vzniknuté technické... Pohode, veď sa niekam nahlíme, veď to je pecka, to aj chalani, jak si vedia pomáhať, to je nádhera. Ale aj toto patrí k súťaži. To je nádhera, jak si vedia chalani pomáhať. Že nejaké prekážky sa vyskytnú a navzájom si pomáhať. Takže takto vnímajte. A snaha je o to, aby Starky už môžeme. Áno, ideme, aby ste si užili čo najlepšie túto súťaž. Ešte má koľko? Pozor, stoj! Dobre, dosť! Vieme kde! Vieme kde! Vlastinko! Ale potiaľ to si to dal s tým nádherným zvieratkom. Poprosím vás, že by ste ešte naozaj svoju energiu našli a povzbudili Evku a Habiho. Všetci ste tu všetci, aj tí, ktorí ste prišli s Evičkou. Pozrite sa, babulka. No tak vážení priatelia, toto je prvý zás tejto ženy. Pozrite sa, poťapka si ho a tento pre ňu dá úplne s láskou, úplne sa položí celý do toho chomuta pre jej dobré srdiečko. To sú ale krásne výkony.
Habinko. Pomaličky, v kľude. Máš čas, Evi, nechaj ho spočnúť. Nechaj ho spočnúť, máš čas. Šikovný, Habinko, pochvál si ho. Sfúknuť, nádherný. Aký fanklub, že Habi, Habi, aj Euka, nezabudnite na Euku. Habi, Euka, Habi, Euka. Krásne deťurence, perfektné, že vás to takto zaujíma. A fandíte, no to je krása. Vy ste úžasné publikum, fandíte jej, fandíte, to je nádhera. Chalani, kúkate to? Čučíte, čo? To je krása, výborne! Ešte túto. Habi, Ešte Eva, túto. Habi. Ja fandím preto, Evička, lebo 10 sekúnd, ľudia ešte. dve vnúčky, jedno pravnúča. Šamko, pravnúčku. Jedna a do! Obrovský potlesk! Obrovský potlesk pre Evku a ona si zaslúži nádhernú hudbu! Na 3. mieste sa umiestnil 1400 kg, potiahol na 22,8 metra a je to nádherný koníček s úžasným chlapíkom a je to Akbar a Repka Jozef. Na 2. mieste Černák, Kupko a s koníkom Fuxo. Na 1. mieste, dámy a páni, s úžasným výkonom 1600 kg, 38,30 metra, Králčák Erik a Miško! Gratulujeme všetci úprimne. Super Páni výkony furmani, všetci. ďakujem vám veľmi pekne v ťažkom ťahu v koníčkami nad 800 kg. Ďakujeme veľmi pekne a poprosíme, nech sa páči, veľkým potleskom ich vyprevate. No a na 1. mieste, dámy a páni, tak teraz si pripravte normálne, že stand-up ovation, pretože baba im to nádherne ukázala. Euka Máchová a Habíček! Už není ani Habi, ale Habíček, lebo je úžasný. Eviška ho krásne naviedla. Evulka, dovol, obrovská gratulácia. Úplná symbióza chovateľky a zvieratka a asistenta. No presne, Starky. To máš napísané. Klačianskej podkovy! Ideme zhodnotiť Klačiansku. Hodnotíme Klačiansku podkovu 2026. No comment, iba. Máme tu ešte posedenie, takže ideme si posedieť. Vypiť, čo ostalo a pojesť. Yes. No, ty ideš jesť. Ja nemám čo. A Elise má v rece ousa. Vyhrala. Čo piješ? Tony. Si unavená. A ja... Už viete, ako idete tráviť toto leto? Lebo ja budem v detských táboroch v Žrebčine Motešice a v jazdskom areáli Čierna voda. Takže sa na vás teším, tu vám dávam ešte celý postup, ako sa môžete prihlásiť. Skočte na web www.furiozo.sk, rozkliknite si kolónku detské tábory, tam si vyberáte, či chcete ísť do Motešic alebo do Čiernej vody, ktorý turnus a všetky potrebné informácie vyplníte. My sa vám ozveme. Pre viac informácií tu máte telefónne číslo a e-mail, na ktorý môžete napísať: ahojte, teším sa na vás.